Čauko, tu Marina Jorik a vítam vás pri ďalšom videjku, v ktorom si ukážeme, ako si založiť značku za fakt pár eur cez software Printful alebo cez platformu Printful. Táto platforma je zadarmo, ponúka aj platenú verziu, a v ktorej teda máte všetky produkty v zlave až do 30%, a stojí to 25 eur mesačne, ale my zostaneme teda s tou verziou, ktorá je zadarmo, keďže začíname fakt, keďže chcem ukázať, ako začať značku fakt, že za pár eur. Takže táto stránka je zadarmo, čo je úplne skvelé. A momentálne sa už nachádzam na Printfule, a kde teda si ukážeme, čo tu všetko je. Je tu home, kde máte proste nejaké vaše štatistiky, predaje a teda. Sú tu orders, kde máte všetky objednávky, kde si potom tie objednávky pozráte. Je tá objednávka zaplatená, je tá objednávka už sa vyrába, alebo nebudem to klikať, lebo mám tam svoje objednávky, ale teda kebyže si tam môžete pozrieť všetko ohľadom vašej objednávky. Potom produktový katalóg, kde sú všetky produkty, ktoré si môžete vybrať a môžete ich potlačiť alebo nejakým spôsobom upraviť. Sú tu mužské, ženské, detské, baby produkty, accessories ako batoh, nejaké boty alebo scrunchie, pohár, potom phone case, toto je obal na možno Mac alebo na iPad. Ďalej sú tu, že home and living, to znamená, že nejaké deky, potom jak sa to povie, polštáž, vankúš alebo nejaký teda poster. Potom sú to samozrejme čapice, a keď si teda klikneme napríklad na men's product, väčšinou inak tie produkty sú aj celkom že unisex. Hej, rovno toto je ukázalo, že unisex, pretože v dnešnej dobe je to dosť, teda nie že podstatné, ale dosť je to také, že ženy nechcú nosiť trička, ktoré sú takto, že katnuté rukáviky, hej, takto, a sú tie trička, že takto spravené, je to veľmi zvláštne, tiež nechápem, a chcú nosiť mužské, čiže vlastne ten unisex tričko je vlastne mužské, ktoré vlastne je aj tým pádom pre ženy, čiže easy. No, čo chceme teda ukázať je to, že túto ľavo si môžete kliknúť na značky, kde sú klasické značky, ako je Gildan, čož je, keď teda chcete založiť značku, tak Gildan je tá najlepšia, najspoľahlivejšia, najlacnejšia možnosť, akú máte. Vidno to aj to pri tej cene, že $23 eur za mikinu, 18500, ktorá je mikina, ktorú som ja používal od začiatku značky. A potom klasické tričko 5000 túto za 7,50, čo je úplne skvelé, proste skvelá cena, obrovský výber vlastne farieb, takisto aj z mikin, aj z trička, a potom už teda nejaké long sleeve, dajme tomu zip up, dlhý rukav, polo a tak ďalej. Takže Gildan klasika, potom teda verzia, ekologická verzia, značka Stanley Stella, určite vám to niečo hovorí, je to mega známa značka. Nejaké ich obyčajné tričko, mikina, krúnek, a veľmi, veľmi akože skvelé, keď teda chcete mať nejakú že ekologickú značku, týmto sa akože prezentovať. Sice hej, tá cena je tu, že dvojnásobná reálne za tričko, dvojnásobná cena za mikinu, ale ľudia si radi priplatia, keď proste vaša značka sa prezentuje nejakým spôsobom, že je ekologická alebo sustainable, slow fashion a teda. Musím teda podotknúť aj to, že na tejto stránke si môžete vybrať zo značiek, ako je napríklad Adidas. Síce sú tu produkty ako je šiltovka a polo, ale možno sa vám to hodí do nejakej kolekcie, možno robíte nejakú športovú značku, kde sa to hodí, možno pre tenisová značka, alebo chcete tenisový merch. Printful je dobrý v tom, že vlastne máte tu nekonečné možnosti toho, ako ho využiť. Čiže môžete ho využiť buď ako značka obyčajná, streetwearová, ako značka športová, ako merch pre influencera, ak ste influencer, merch pre
um, hoci koho reálne, alebo aj ako dropshippingová značka napríklad. Čiže je to úplne jednoduché. Ešte tu napríklad dostupné aj značka Champion, s tým teda, že ale Champion značka není dostupná na Slovensku, teda není dostupná v Európe celej, ale je tu aj na výber Champion značka. Takisto je tu celkom moja obľúbená značka Independent, ktorá taktiež nie je dostupná. Dlho som tu nepozeral, aké sú tu dostupné značky, ale čo je škoda, lebo Independent je fakt kvalitná značka. Je tu fakt tých značiek teda na výber viacero, ako vidím tu, že napríklad Under Armour, Shakaware, Souls, ešte tu som videl Comfort Colors, hej, BNC, hej, Bella Canvas, Beachfield Hats, to sú napríklad dosť známe šiltovky na výber, čiže je tu toho teda veľa na výber a poďme sa teda pozrieť na to, že ako si nejaký taký produkt vlastne vytvoríme. Čiže nájdeme si produkt, ktorý sa vám páči, čiže proste poďme zobrať tričko, ktoré je nejaké najviac basic, najlacnejšie tričko, ktoré tu máme na výber a to je teda Gildan 5000. Keď toto scrollneme, tak väčšinou tie trička sa pohybujú od tých 10 € a viac, čiže reálne 32 €, 17, ale toto je zase all over print, športové tričko, toto je 15, 17 skoro, 18. Takže tento Gildan dáva taký najväčší zmysel. No, klikneme si na ňo a tu rovno teda ukazuje, že ako teda vyzerá to Gildan na rôznych postavách, rôznych na žene, na mužovi, hej, čo je vlastne dobre aj s rôznou grafikou, s potlačou. Napravo si môžete teda pozrieť, že aká farba je dostupná, napríklad teda biela, čierna, fialová, modrá a tak ďalej. Ja teda si zvolím, dajme tomu bielu. No a tuto máte na výber z DTG, čo je digitálny print, alebo embroidery, čo je vlastne výšivka. Za výšivku sa potom platí ešte viac a navyše, pretože výšivka sa musí dať do stroja, musia to proste spracovať, ale za výšivku sa vlastne zaplatí jednorázovo a potom je to lacnejšie každým krátom, keď to spravíte. A ďalej tu dole píše cenu aj kebyže máte Printful Growth a ďalej dokedy vám príde vaša objednávka a koľko stojí shipping. Väčšinou shipping by som spravil takým spôsobom, že buď robiť free shipping a započítate shipping do ceny produktu, alebo dať shipping nejaký symbolický možno za 2,50, euro 50. Určite 4,30 za shipping si nedovolím vypýtať na žiadnom z mojich obchodov a z žiadnom z mojich značiek, ktoré vlastním, alebo ktoré som súčasťou, pretože to je fakt veľa a nikto si ten produkt nekúpi, keď uvidí shipping 4,30. Alebo teda je to fakt, že minimum ľudí by si to kúpilo. Ďalej sú dostupné veľkosti. Nevidím tu XS, čo teda môže byť pre niekoho teda akože problém, ale myslím si, že to zase taký problém nie je a tu sú nejaké teda už napríklad materiál, hej, style a tak ďalej. Description, ktorý vlastne môžete aj potom vypoužiť, hej, na vašu stránku, že teda napísať tam, že je to 100% cotton, je to 180 gramov a teda ideme si urobiť nejaký ten design, hej, čiže tričko vyzerá nejak takto, je to úplne taký basic fit, úplne v pohodičke. A tu ešte potom bulk price kalkulátor, to znamená, že koľko, dajme tomu, si tipujete, že budete predávať. Dajme tomu, možno už máte značku, len chcete prejsť na Printful. A dajme tomu, keď teda budete predávať tých 50 tričiek za mesiac napríklad, tak potom to tričko nebude stáť 7,50, ale bude stáť 6 eur. Čo je celkom cool, že vlastne už rátajú s tým, že proste idete predávať tých tričiek naozaj veľa, alebo tých produktov naozaj veľa a potom vám to dávajú zľavy.
Takže poďme si vytvoriť produkt tým, že teda dáme, že create product template a tu si teda už sme v plánovači toho trička, ako to bude vyzerať a tu všade vidíme, že kam môžeme my dať grafiku. Čiže napredok, dozadu, dovnútra, label von, na ľavý a pravý rukav. A začneme tým, že si kúkneme ešte, čo tu vľavo vlastne všetko je. Čiže vľavo je všetko o produkte, je tu, že vyberáte si farbu, aká bude teda dostupná a na aké farby budete teraz momentálne robiť design. To znamená, že keď ja si tu povyberám, dajme tomu všetky tieto 4-5 farieb, tak vlastne tieto všetky farby sa mi ukážu potom na webe s dostupnou mojou grafikou. To isté, keď ja si vyberiem všetky tieto veľkosti, dajme tomu, že 3XL, 4XL, 5XL, viem, že asi teda nebudem predávať, čož sa väčšinou teda nepredáva, tak si zvolím iba tieto veľkosti a tieto veľkosti mi budú ukazovať na webe. Takisto teda akože väčšinou asi väčšinou keď mám nejaký dizajn, tak ho chcem proste dať asi možno na 1, max 2, 3, maximálne 3 farby, čiže väčšinou teda tá biela, čierna, možno nejaká, tým pádom nejaká možno, že modrá, hej, alebo proste akú máte momentálne kolekciu, ako ste si navrhli grafiku, tak týmto spôsobom potom ísť ďalej. Ja si zvolím teda bielu, aj keď vidím, že tá biela nie je úplne biela a je to aj teda takáto pekná, takáto šedá. Ja si teda zvolím tú bielu a ideme ďalej. Tuto v uploadoch si teda viem uploadnúť nejakú grafiku, čo som si spravil vo Photoshope, v Canve, hoci kde. Ďalej je to text, môžem si tam môžem si rovno tu vytvoriť nejakú grafiku, čiže napríklad, ja neviem, že consistency is a key. Hej, toto si sem takto úplne jednoducho pridám a tu mi ukazuje aj, že vlastne keď si kliknem na tento grid, mi ukazuje takáto tyrkysová časť, kde ja môžem tlačiť. Hej, čiže vlastne táto celá časť je moja print area, kde ja môžem vytlačiť. Čiže ja môžem proste spraviť to, že si tu spravím takýto maličkú grafiku consistency is key a teraz sa mi to trošku pokazilo. Takto dopredu si dám, že consistency is a key. Potom môžem spraviť to, že si kliknem na napríklad túto na mockup a môžem sa pozrieť, že ako to vyzerá buď na položenom tričku alebo na tričku, ktorý je na postave. Hej. Takže naspäť do dizajnu. V dizajnoch si teda môžem pozrieť aj, že ako by to teda vyzeralo, kebyže to dám dozadu. Čiže si kliknem sem na text a dám si tam to isté, čo mám vpredu. Zväčším si to a tu taktiež proste táto tyrkysová časť je časť, kde môžem ja vytlačiť. Čiže dám si to trošku vyššie, zväčším si to a keď si kliknem na mockup, tak mi to pekne ukáže, ako to vyzerá spredu, ako to vyzerá zozadu a máme dizajn hotový. Bolo to za pár sekúnd, ale tým nekončíme. Tričko vlastne iba s frontom stojí tých teda nejakých 7,50 plus back design je plus ďalšie peniaze. To isté potom ďalšie inside label, ďalšie peniaze. Pridám si teda napríklad takýto inside label stojí ďalšie euro. Left sleeve stojí, pridám si tam teda text na left sleeve 2,20, to znamená, že aj vlastne práve bude sa 2,20. A to platíte vlastne za hociakú veľkosť, nie je to tam určené, proste za túto grafiku zaplatíte na vyše 2,20. Čiže to my nechceme momentálne, my si urobíme vlastne iba design spredu. Ja si to tu všetko zatiaľ vymažem. OK, takže máme vymazané vlastne všetko na tom tričku, aby sme mali iba predok. No a
Čo teda ďalej? Ďalej tu máme, že save design, to znamená, že dizajny, ktoré ste si už tam uložili a môžete ich znova použiť. Clip art, to znamená, že nejaké grafiky, čo tu môžete použiť, napríklad tu dáme Apple day a proste tu vyberáme text, tu vyberáme nejaké grafiky, ktoré sa môžeme šupnúť a za to nič neplatíme navyše. Tu ja môžem v tejto mojej print area, môžem ich mať tých grafik miliardu. Hej. Keď sa mi tam zmesí proste. Ďalej tu máme, že nejaké quick designs, ktoré proste sú už predrobené a ja ich môžem proste rovno použiť. Hej, napríklad môžem proste si spraviť nejaký takýto dizajn, že fantázia. Čiže už proste predrobený dizajn so všetkým. Ja môžem teda si toto vymazať a proste tým pádom už mám nejaký predrobený dizajn, čo je úplne jednoduché a ja môžem teda zmeniť toto fantázia napríklad na Martin. Hej, úplne jednoduché. Ďalej je tu sekcia premium, teda vlastne ako môžete vidieť, sú tu nejaké prémiové fotky alebo vektory, ktoré sa dajú použiť, ale stojí to teda peniaze, čož vlastne my momentálne nechceme. Ďalej je tu fill, čož vlastne vám vyplní tú časť, ktorú chcete potláčať, ale to tiež nechceme, pretože to iba kazí to ten dizajn veľakrát. Layers, čo vlastne tu boli celý čas všetky layere, všetky tieto grafiky, čo máte na tom svojom na tej pracovnej ploche momentálne, tak sú tu ukázané. Dobre, takže momentálne máme tento dizajn vytvorený, je to S, hej, je to S, keď proste vy budete vytvárať dizajn, tak si ho vytvoríte v Photoshope, Illustrátore, v Canve a potom si ho sem dáte. Už hotový dizajn. Tento dizajn sme si iba ukázali, aby ste chápali, ale určite by som si ten dizajn predpripravil. Dáme si teda, tuto na produkte sme si zvolili, že chceme bielu farbu, že chceme od SK do 2XL, dáme si mockup, pozrieme sa, ako to vyzerá, ako teda finál. Hej, easy. Dáme save to templates. No a ja sa teraz pozriem do templateov a túto v template si dáme, že môžeme si dať, že view template, share a keď sa to môžeme dať potom, že do add to store. Ďalšia sekcia sú stores, kde vlastne sú všetky obchody, ak máte jeden obchod, máte jednu značku, máte jeden Shopify alebo máte WordPress, tak tento WordPress alebo Shopify si tam nalinkujete a keď si to nalinkujete, tak si dáte potom do Add to Store a si kliknete a tento produkt sa vám ukáže na stránke. Hej. A potom už iba klasika, dáte si edit a ste naspäť v editovaní toho produktu. Takže je to veľmi jednoduché, nič viac sa tu proste nedeje, je to strašne jednoduché. Napríklad, čo je cool na tomto je aj sekcia branding, ktorú keď si klikneme, tak si tu môžeme teda pozrieť, že Printful za vás bude posielať vlastne túto order tracking page, kde si môžete vlastne logo. Môžete si dať vlastné logo na to, keď príde balík, že Printful proste on ho balí do svojich balíkov, kde tam dáva proste svoju adresu a teda. No a tam si môžete nastaviť vlastné logo. Môžete si tam dať vlastnú thank you card, môžete si nastaviť vlastný packaging, môžete si nastaviť inside label, to sme si teda už ukazovali. A potom je tu nejaké napríklad side and back embroidery for heads, čože vlastne výšivka na boku a spredu. Alebo nejaké teda branding presety, čož všetko si tu môžete nastaviť, dať sem vlastné logo, vaše značky a vlastné grafiky, vlastnú thank you card a teda. Čože veľmi, veľmi super, že toto teda ponúka a je to všetko správne za vás. Prečo Printful proste je dobrý? Pretože vy si vyklikáte za pár sekúnd, aký produkt chcete. Tých produktov je na výber fakt veľa. Vyklikáte si vaše logo, vaše značky, nejaké grafiky a
vyklikáte si vnútorný label, grafiku spredu, zozadu a dáte sa na obchod a to je všetko. Oni spravia za vás, oni za vás potlačia tričko, oni za vás odošlú tričko, spravia za vás úplne všetko. Je to veľmi jednoduché, veľmi, veľmi jednoduché. Stačí proste začať. Hej, a ako sme si pozreli, to tričko stojí proste 7,50 s shippingom je to plus 4,50, takže to máme proste, reálne vás vyjde proste tričko za menej ako proste 14 eur, čo je úplne, že proste wow. A to proste to len si vyklikali proste, hej, a nič a proste do týždňa vám to príde. Čiže úplne skvelé a preto to milujem Printful, ja ho používam, dlho používam ho a je viacero aj alternatív k Printfulu, ale ja som si vyskúšal ich viacero tých alternatív a zistil som, že Printful je proste najlepšia. Takže toto bude všetko z tohto videjka a snáď vám to teda nejako pomohlo a kebyže máte nejaké otázky, čo týka zakladania značky, napíšte mi na Instagram alebo sem do komentáru. Peace.